Uvidíte, že naozaj netreba sa s tým babrať. Môžeme si niečo nakrájať, aby sme aj videli, ako to krájame. Jednoducho na veľké kusy. Mal som tu jeden bočík, ktorý mi zostal z klobás. Tie si tiež niekedy ukážeme, ako robím ja. To, čo mi zostane, tak si urobím nejaké výpečky, alebo potom po uvarení to mäso takisto necháme vychladnúť, aby to tu nebolo na teple. Dám si to rovno do chladničky. Hovorím, mohol by som na oveľa väčšie kusy to krájať. Na 32. Takisto znovu načistíme, nakrájame. Dobre, zastavím. Pripojíme mixer. Budeme už mixovať takto hore trošku. Vidím, že to určite bude ešte málo, ale nevadí. Skúsime. Ešte si nalejem.